A ešte mám pre vás jedno prekvapenie. Fúha. Skupina Belasi. To odnechal poznám. Prebohaj. Čaute, chalani. Pesáci. Servus. Čau, to je ten chalanisko. Môžeš ho zadancovať, Majo. Choď, Majo, Majo, ty. Ty to vieš. Lano. Nepadajú nohavice. Ale fakt. Hudba bola super, ja mám k nej blízko, lebo moja teta sa venovala country, takže perfektná nálada tu bola. Tak toto dámy a páni, toto je pán, s ktorým ja to válčim už 20 rokov, v tých Belasích na budúci rok. A toto je Ivan, veľmi šikovný nástupca môj na banjo, keď som hrával, ktorý vlastne, keď nemôžem ja, tak veľa si užívajú on. A dneska som si povedal, že ja nemôžem. Dostal si na banjo, nemôžeš si preto užívať. No, a preto mám pre vás ďalšie prekvapenie, takže obles, ideme od. Nie, to nemyslíš vážne. Kapelka, Belasi, country, to je moja srdcovka, títo páni. Moment.